Po dlhých 4 mesiacoch konečne prichádza na svet tento skvelý produkt. Práve sa pozeráte na najsilnejšiu bezstimulantovú pumpu. Topset v sebe spája 3 najúčinnejšie zložky, vďaka ktorým napumpuješ a prekrvíš svalstvo tak ako nikdy predtým. V jednej dávke sa tu spája 10 000 mg citrulínu, 5000 mg glycerolu a 2500 mg betaínu. Taktiež sme nezabudli ani na to, aby si sa počas tréningu cítil správne nabudený. To ti zabezpečí 1000 mg L-tyrozínu. Samozrejmosťou sú aj elektrolyty, vďaka ktorým tvoj tréning bude kvalitnejší a bez krčov. Bohužiaľ sklamem všetkých, ktorí fičia na amerických pretréningovkách, pretože tu už žiaden stimulant nenájdeš. Samozrejme pre všetkých tých, ktorí majú večerné tréningy radi a chcú kvalitne regenerovať, teda naberať svalstvo efektívne, tak táto pretréningovka je ako stvorená pre vás. Takže čo viac dodať? Kúpuj Topset na topset.shop.